V našej časti o dĺžke nôt sme hovorili o notách celých, notách polových, štvrťových, osminových, šestnáctinových, niekedy s bodkami a vo všetkých rôznych hodnotách. Teraz poďme noty umiestniť, aby získali i svoje ladenie. Výšku tónu určuje rýchlosť vibrácie zo zdroja zvuku. Zdrojom myslíme v tomto prípade hudobný nástroj. Tieto vibrácie vytvárajú výšku zvuku. Čím rýchlejšia vibrácia, tým vyšší zvuk. Čím pomalšia vibrácia, tým hlbší zvuk. Začnime s notovou osnovou, ktorá má 5 rovnobežných čiar. Ktorákoľvek naša nota môže byť umiestnená na jednu z týchto piatich čiar alebo do niektorej zo štyroch medzier. Poďme to urobiť s celou notou. Teraz pridáme ďalší element, ktorým ovplyvníme výšku tónu a tým je kľúč. Kľúčov je veľmi veľa, ale my začneme pracovať s husľovým kľúčom. Každá nota v husľovom kľúči má meno, ktoré korešponduje s prvými siedmimi písmenami abecedy. Začneme s A, skončíme s G. Týchto sedem názvov je opakovaných bez obmedzenia. V notovej osnove s husľovým kľúčom nota A leží v druhej medzere. Pokračujeme notou H. Tá bude na tretej čiare. Potom v tretej medzere je C, na štvrtej čiare je D, štvrtá medzera patrí E, Piata čiara F. A nad notovou osnovou leží G. Teraz vidíme rad nôd, ktoré idú -dú po sebe. Od A do G v husľovom kľúči. Ak umiestníme notu na čiaru pod druhú medzeru, teda pod A, teda táto čiara, druhá čiara, patrí note G. Pamätajte si, že abeceda ide iba od A do G. A, H, C, D, E, F, G. Ak pôjdeme nadol, ideme v abecede naopak. Takže čiara, druhá čiara, sa stáva G. Prvá medzera F. Najspodnejšia čiara je E. Pod notovou osnovou je D. Ako noty postupujú, je zvuk vyšší. Keď zostupujú, zvuk klesá. To platí pri všetkých tradičných hudobných notáciách. Husľovému kľúču sa hovorí i kľúč G, pretože obkružuje tón G na druhej čiare. Husľový kľúč slúži pre sláčikové nástroje a spevné hlasy, prípadne vyššie hlasy a nástroje. Soprán, nástroje ako flauta, hoboj, klarinet, trúbka, lesný roh, husle, pravá časť klaviatúry často hraná pravou rukou.